Takže čaute ľudia, dneska pri ďalšom videjku z hry Fish a dneska som to spolu s mojím kamošom. Čau. Čau. A dneska ho budem učiť hrať Fish. Akože hej, má 206 level, ale pozrite sa na ten rod. Toto není dobre. To nemôžeš mať taký rod. Takže dneska ho ukážem na XPčka lokácie, peniaze, nejaké rody, čo si má kúpiť a potom bait crate na vnady a čo vie akože asi tak chytiť za ryby, akože celkovo no. No dobre, takže nezamujte like, odber a môžeme ísť na to. Dobre, poď. Takže zavediem ťa. Najprv na tie dva rody, oni sú hneď vedľa seba. Poď do tohto. Do toho portálu. Dobre. Ty máš jaký Ne, kúp si tento diving gear. Tento advanced diving gear. Kúp si to. Kúpil to rovno aj toto, či? Hej, kúp. Určite. Co budeš potrebovať strašne. A daj si to. Okay. Daj si to. Advanced gear a... Flippers. A few moments later. Ja to nemám. 2000 years later. A tu je to. Dobre. No, dobre. Takže... Dobra. Toto je prvý rod. Hej. Ty na nosi sa nemáš, ale budeš mať. Hej. To je Champions rod. A druhý rod, ten je... Tuto. Ja som ho sám osobne používal. Takže keď chceš, akože môžeš si ho kúpiť. Ale... Neviem. Takže môžeš si ho kúpiť. Kúpil si ho? Kúpim. Hej. Dobre. Počkaj. Akože nemá zlé staty, hej? 70 000 kg, progress speed plus 5, resilience 25, control, hej, to nemá zlé staty. Dobre. Ideme na ďalší. Do toho portála. Dobre, takže teraz ideme mu ukázať nejaké akože dobré lokácie. Na farmenie a tak. A potom si ešte enchantuješ ten rod. Vieš čo, tak môžeme ísť teraz, keď je noc. Môžeme ísť teraz si enchantnúť ten tvoj rod. Okej. Tak. Kde si? Tuto. Dobre, takže sme tu a tu sa enchantujú pruty. Máš reliky nejaké? Asi mám. Enchant relic sa to volá. Takéto. Ten... Toto. Áno, poď. A na tvoj prúd by sa asi hodilo... Čo tak kúkam... Asi enchant, že... 2000 years later. Buď long, brezet, alebo quality. To či musí padnúť, alebo steady. Dobre, tak poď. Môžeš? Idem. Blood To red. není dobré. To není dobré. Ešte. A few moments later. No ja. Ďalej, poď. Ešte. Chaotik. Vieš čo, ja ti dám enchant reliky? Jaj, no, ešte no. No, daj. Ja mám iba 2. No, dobre, to je jedno, no. Diving. To není dobré. A posledný? Posledný.
Big Midas, to som ešte nemal. Blue Dobre, takže teraz si dám nejaké enchant reliky. Dobre, takže tak, máš enchant reliky a poď. Poď, máš 8 enchant relikov, musíte páť niečo dobré. Rovnosť. To není dobré. Wormhole. Smith. To je nejaký cápek, asi je tiež enchantovať. Lucky. Lani, dobré. Ešte. Poď, musí páť niečo dobré. Thousand Ty predstav, že by years sme- later. Si všetko minul? Hej. Tak ja ti dám ešte. Takže zase som mu dal 8 enchant relikov a už musí ti fakt niečo padlo dobre. Už fakt. Tebe padlo tie isté enchanty, to je trochu divné. Abyssal. To neviem, že či si chceš nechať, lebo to robí to, že máš 20% na to, že budeš mať Abyssal rybu. Takže to je na tebe. A to dáva 5 krát násobok, že bude viacej stáť tá ryba, hodnota. Ja by som si to asi nehal. OK. Dobre. Tak môžeme ísť. A teraz mu ideme ukázať, ako dať, kde sa dobre farmy a tak. Počkaj. Dobre, takže teraz ideme ukázať nejaké spoty. A ešte bait crate-ky. Tak. Takže asi ty bait crate-ky mu ukážeme najprv. Je to Soundstone Island. Tam ti budú padať taká luminous larva, to je dosť OP. Kúp si ich tak 10 najprv. Alebo 50. A ja si ich kúpim 50. Sráte. To na Sandstone Island, to vlastne keď hneď prídete takto. No a otvor ich. Kráte. Tropical Crate sa to volá, je to vlastne u tohto merchanta a tuto tej lodi vlastne takto tuto tu vyzerá. Vlastne takto tu. Ja zatiaľ otvorím. Dobre, no. Čo ti padlo za baity? Daj equipment a tam sa pozri, že či nemáš nejakú luminous larvu. 50. Mám tu luminous larva 5 krát. Dobre, ale to nepoužívaj, to do budúcnosti som chcel ti iba ukázať. Dobre, poď. A teraz ti idem ukázať spoty. Dobre, že takže spot, ideme na Mushroom Swamp. To je taký karot room, taká secret roomka. No až tak ne secret, ale dobre sa to farmí na XPčka a peniaze. Akože dá sa, hej. Dobre, poď. Poď. To vlastne Mushroom Swamp. Keď pôjdete ku tomuto veľkému strobu, tak. A keď to bude takáto borkvička, hej, tak toto pôjdete semka, dáte krávu, Ečko, a vás to dá do Carrot Garden sa to volá. A tu vlastne môžete farbiť, hej. Tu proste nahodíte. Dlho mi to trvá. No a teraz by napríklad bola najlepšia ryba, čo tu je. Dobre, takže som chytil najlepšiu rybu, to je vlastne Carrot Shark, hej. Môžem vám to ukázať, že koľko to stojí? Shark. No vlastne to mám hneď tuto. 4000, akože hej, pohoda. A to, že sa to tu často chytá. Dobre. Takže je to Mushroom Swamp, potom je tam aj taký roza bestiár, ale to až potom. Dobre. Ideme do ďalšej lokácie. Dobre, takže pôjdete do Caplej Cifis. A, tuto také jazierko, hej. Takéto jazierko proste, hej. Takto chillovať. Nahodíš, krásy baitu. Najlepšie je, keď je Aurora. A proste si tu chytáš ryby, úplne chill proste. Takže... Tak. Dobre.
A keby niečo, tak ešte tam sa dá niečo, tam sa dajú sa zväčšovať ryby, ale to si dáme v ďalšej časti. Takže tak. No čo, zvládaš? Hej. Takže pre toto videjko by to bolo asi všetko a my sa vidíme na budúce, kamožo. A keď ťa bavilo takýchto videí, tak nezabudni like, odber a my sa vidíme na budúce, kamoš. Čau.